Vítam vás u, vítam vás u môjho ďalšieho dielu z hry Minecraft po dlhej dobe na mojom hlavnom kanáli z hry Minecraft po dlhej dobe. A rozhodol som sa, že budem vydávať od 1. apríla každý deň budem vydávať Minecraft každý jeden deň od 1. apríla 2006 budem vydávať každý deň Minecraft video. Aby ste vedeli, že si chcem pretáčať 3 epizódy z Minecraftu za deň na mojom hlavnom kanáli. Takže tak. A keď ste videli, že sa volá ten môj hlavný kanál Šiša Minecraft, tak je to tak. Lebo mi to nešlo zmeniť lebo mi Roblox nefunguje. Takže tak. Nechápem, prečo ma odhlasujú v kuse z Roblox účtu. Že že vidia, že chcem točiť Roblox, tak asi som im neurobil tú reklamu na ten Roblox. Takže asi budem točiť každý deň 3 epizódy za deň z Minecraftu na môj hlavný kanál Šiša Minecraft. Takže tak. Dajte mi like na toto video a odber na môj hlavný kanál, lebo sa už blížime skoro k 200 odberateľom. A to je všetko z tohoto Minecraft videa. Uvidíme sa u ďalšieho dielu ešte dneska. Čus.